ťahať za sebou, budeme ich ťahať. Poďme. Budeme ich ťahať, oni budú stakovať teraz. Tu jo, maj tu jo. Otočka, ťaháme ich. Ešte jeden, Firefell teraz. To ja. Might, 3, 2, 1, ideme, go. Poď, veľa. A už jumpujeme. Už to je jedno. Now. Spike. Full. Now. Držíme, melee spike, pressure, 3, 2, 1, melee spike. Chvíľku pressure, 3, 2, 1, disengage, full heal na mne, might, 3, 2, 1, a ideme pressure, na tých downutých, tu na, full 1 na mne, 3, 2, Full narali na 1, teď. dobre, už sa dali dokop, ideme v spike, na nich, 3, 2, 1, immobilize, now, full damage, jeden heal na mne, 3, 2, 1, ďalší melee spike za 3, 2, 1, teraz. Se zdávají? GG. Poďme. GG. Easy.